Nazdar všetkým prostiakom, to som ja Michael a dneska sme tu s inštaláciou pre Zmodeler. Zmodeler je vec, ktorú máte na 15 dní free a potom si ju budete musieť platiť proste nejaké 3 doláre za mesiac, 5 dolárov za mesiac, ja neviem koľko toho je prostiako. Takže hej, chcel by som vás upozorniť, že v tejto tutorialovej sérii vás nenaučím pracovať so Zmodelerom, proste naučím vás pracovať so zopár vecami, ktoré viem spraviť prostiako pre GTAčku cez tento program. V tom programe som veľmi, veľmi neskúsený, proste, takže prosím, nekupujte si kvôli mne licenciu a nečakajte odo mňa, že budem pokračovať vo veľkom množstve tutoriálov z tejto platformy. Prvý na nainštalovanie, druhý na porobenie nejakých záležitostí s ním proste ako a to je asi všetko. Takže asi toľko. Môžete si ho teda sú nás stiahnuť, aktivovať, bla bla bla, proste ja si musím ísť aktivovať svoju licenciu. Aktivačný licenčný proces nie je jednoduchý, takže sa prihlásime proste ako a pozrieme sa na to, ako to tu teda vyzerá. Máte tu svoj počítač proste ako a potom keď si spustíte aj tú aplikáciu toho z modeleru, tak vám to ukáže proste ako, že máte nejaké počítačové ID, RVJ, bla bla bla, prosím pekne. Takže RVJ, bla bla bla, toto je môj počítač proste, takže fajn. Potom tu máte svoje licencie proste ako a tie licencie môžete zaradiť proste ako pre nejaký ten počítač, aktivovať licenciu pre selektovanú platformu proste samozrejme. Prečo na to nedokážem kliknúť? When you press apply button, the license will be generated, this key can be applied to selected platform only. OK, teraz sa to dá už zaregistrovať, museli ste najprv kliknúť sem, proste teraz sa to dá zaškrknúť. Proste ako je to ten počítač môj, proste 30 dňová licencia, ktorú som si kúpil asi pred 3 mesiacmi, nefungoval mi ten program na predchádzajúcej inštalácii Windowsu, neviem prečo. No a teraz som si skopíroval tento licenčný kľúč, proste ako dávam OK, už je bežiaca tá licencia, proste fajn. To znamená, že keď sa vrátim teraz na tento program, proste ako a podržím Shift v tejto tabulke, tak mi to teraz licenčný kľúč aktivovalo, proste ako a chce to po mne, aby som reštartoval Zmodeler. Takže dám aplikovať, OK, proste ako zavrem Zmodeler, zapnem Zmodeler, mal by som byť legálny, mal by som byť bežiaci, proste ako mal by som byť funkčný. Bez registrovaného Zmodeleru nebudú fungovať proste ako exporty aut a podobné záležitosti, takže to sú dosť veľké problémy vlastne. Potrebujete to mať zaregistrované. Existuje kreknutá verzia z modeleru, keď sa po nej dlhšie budete pozerať, nájdete nejakú. Nie, že by som podporoval pirátstvo, sami vidíte, že si to kupujem proste ako, ale chápem, že vy možno sa budete potom zaujímať proste ako v komentároch, tak vám odpovedám. Áno, kto hľada, nájde, prosím, nezdieľajte to cez moju platformu, nie som za pirátovanie programu, ktorý som si práve kúpil, chápeme sa. Takže hej, vitajte vo Zmodeléri. Na to, aby ste si mohli proste ako načítavať proste autá, upravovať autá a pridávať k tým autám tuning, proste ako potrebujete. Práve tento program a to si spravíme v ďalšom dieli. Predtým, než prídeme do ďalšieho dielu, si však ukážeme to, ako importovať proste ako súbory do Zmodeleru, pretože potrebujete jeden súbor vycucnúť z vašeho OpenIV z vašej GTAčky. Takže klikneme sem na GTAčku, klikneme na filter GTA 5 proste a napíšeme VHSHARE prosím pekne a dáme to hľadať vo všetkých archívoch. VHSHARE je taký rozumný spôsob proste ako ktorý použila GTAčka na to, aby mali niektoré textúry, ktoré proste ako nebudú nikde inde proste ako využité, pardon ešte raz spätne, proste ako zabudol som sa čo som hovoril. VHSHARE itd. je textúrový dictionary, ktorý používajú všetky autá na materiály, ktoré sú spoločné. Takže napríklad textúra karbonu je samozrejme na každom aute rovnaká, pretože to je textúra karbonu a preto je vo vehicle share-och. A preto potrebujeme vehicle share pri načítavaní textúry auta. Pretože načítavame auto, načítavame konkrétne textúry pre to auto unikátne, ale aj tie vehicle share, proste ako shareované textúry s inými autami, proste ako preto hľadáme tento súbor. Takže vidíme ho tu na ITD, takže texture dictionary, ale je to v nejakom MP Beach Vehicles, tamto nechceme proste tento pravdepodobne, ale on by mal byť rovnaký ako aj tento, čo je vo vehicle z RPF, prosím pekne, vehyže Worn Truck Army, to sú všetko súbory, ktoré si môžeme zobrať, ale nám stačí obyčajný ITD vo vehicle z RPF v X64 RPF, proste Levels GTA 5 Vehicles. Ten potrebujeme nájsť. Takže ako sa k nemu dostaneme, neviem, celé sa mi to nejako zaseklo, už sme sa k nemu asi dostali. Takže vehicle z RPF, tu nám máme tú cestu Ečko Levels GTA 5 vehicle z RPF a teraz sa pozrite, že tu nám máme VHSHARE niekde. Voodoo, Zion, Vaka, Vehicles, Vader,
a Vechšer itd. Keď sa do tej textúry pozrieme proste ako do toho dictionary, tak čo tu naozaj vidíme? Vidíme tu Carbon Mesh, vidíme tu poznávacie značky, používajú všetky proste ako auta, všetky. A v tejto poznáte, meníte si ich v Benny's, proste ako to auto servisa furt. Policajné logá používajú všetky policajné auta rovnaké. Špinu na aute proste ako sa generuje podľa tejto textúry, proste ako teda na všetkých autách rovnako. A kopu ďalších vecí, podvozky, proste sa používajú niektoré také generické svetlá na autách, niekedy sú odtiaľ to potiahnované, proste ako, chápeme sa, tieto okná, proste ako tieto čiarky na oknách, proste, no, tak už sme sa dovtípili, čo robí tento súbor. Ten súbor potrebujeme vycucnúť z hry, potrebujeme ho vycucnúť z hry niekde. Dajte si ho na plochu, ja ho mám popravde v mojej inštalácii z modeleru, si všimnite, proste ako, že si ho vždycky hodím do vehicle itd., proste toto je on. Všimnite si, že má veľkosť rovnakú, 2658, 2658, takže je to ten istý. No, keď už máme Vechšer, tak sme celku postaraní, teraz nám stačí už len auto, proste ako nejaké auto vycucnúť z hry. A neviem, či ste si všimli, v tomto istom priečinku je veľa aut, proste pozrite sa, tu máte Voltage. Proste ako auto z GTAčky, poznáte ho. A viete, čo je výhoda na autách z GTAčky? Že tie autá sú unlocknuté modely. Čo znamená unlocknutý model? No, to si ukážeme za sekundu. Zoberieme si teda Voltage a Voltage Hy a hodíme si ho na plochu. A ešte si nájdeme Voltage itd. Pretože toto sú len modelové súbory a samozrejme ono to má aj textúru nejakú. Takže, kde? Neviem. Vader, Vehicles, Vaka, Vehicles, Vigero, Voltage itd. Nech sa páči. No, a teraz sme pripravení. My sme vycucli z hry Voltage, Voltage High a Voltage itd. a Vehicle Share. A teraz si otvoríme z modeler a dáme si importovať. Import. A ideme na plochu, kde máme tie súbory. Takže budeme importovať Voltage High. Už som to vysvetlil v jednom z predchádzacích dielov, zopakujem to znovu. Voltage bez podčiarník High vidíš na takých 15 metrov, 20 metrov. Keď si ďalej od toho auta, to auto nepotrebuje byť až také brzy ako detailné. Takže to auto má 559 kB, proste ako súbor toho auta. Ale keď si už blízko v tom aute alebo to auto šoferuješ, tak chceš mať ten najdetailnejší model načítaný a to je Voltage podčiarník High. Proste ako vysoko detailný ako preklade. Proste ten už má 1,06 MB. Proste ako. Takže chceme si otvárať ten detailný model pravdepodobne v tomto momente. Nech sa páči. Toto si nevšímajte, toto tu mať nebudete. Takže hej. A nech sa páči. Slice to parts. Oh my god, proste myslím, že má byť zaškrtnuté. Reuse materials, myslím, že má byť zaškrtnuté. Combine collisions. Myslím, že má byť zaškrknuté. Možno si nájdete lepší tutoriál priamo na toto. V týchto veciach nie som úplne si istý, či majú alebo nemajú byť zaškrknuté, ale ja ich mám zaškrknuté a nevadilo mi to nikdy. Vyberete si súbor a pozor, musíte pridať. A musíte pridať proste ako Vechshare. Pretože to auto používa nejaké shareované textúry určite tiež. Ale pozor, musíte pridať ešte niečo. A stokrát hádajte čo? Voltičové textúry, pretože to auto potrebuje textúry a vy otvárate len model, takže vy mu musíte pridať proste ako aj textúru, aj Vechshare. Vechshare pridávate každému autu, proste ako tú textúru špecificky tomu každému autu tiež, ale ten Vechshare vždycky je rovnaký, chápeme sa. No a teraz už len dáte import, tohle sa vám to naimportovalo, objavilo sa vám zo pár bodiek, proste ako čo teraz Michal, proste ako to nefunguje. Pamätáte si, keď som vám hovoril, že to auto, keď je 30 metrov od vás, tak sa načítava trošičku iné. To není úplne pravda. Pravda je tá, že aj toto samotné auto má v sebe viacero level of detail, takže LOD. A má level of detail 0 a 1 a 2 a 3 a chápeme sa to menej a menej detailne z väčšej a väčšej diaľky. Proste ako. Aby keď to auto je proste 600 metrov od teba, len taká malá bodečka stále nemalo 1 mega, proste ako, aby to bolo len zo pár kilovej, proste ako čierny box, chápeme sa. My momentálne teraz nemáme zvolený level of detail žiadny. Napravo hore si všimnite, proste máte L0, 1, 2, 3, 4, proste ako. A my nemáme zaškrknuté ani jedno, preto to auto nevidíme. Keď si dáme L0, aha, už ho vidíme. Tu je autíčko.
A keď si dáme level of detail 1, tak zase nič nevidíme. Proste ako level 2 zase nič nevidíme. Level 3 zase nič nevidíme. Prečo nič nevidíme? Pretože tam už sú využívané proste ako to level of detail toho druhého auta, toho nepodčiarkniky verzie. Chápeme sa? Chápeme sa. No a vítajte, proste ako už sa môžete pomaličky, ale isto začať hrať proste ako so svojím autíčkom. Takže všimnite si proste ako, že tu nám máte všetky jeho party. Tie časti proste, ktoré vytvárajú to auto autom. Pozrime sa na to napríklad, že tu máme bonet. Vidíte, že ten bonet môžeme vypnúť, zapnúť, vypnúť, zapnúť. Proste ako úspešne sme naimportovali prvé auto do našej GTAčky. A myslím si, že to stačí na tento tutoriál, pretože ten ďalší tutoriál, že budeme proste ako importovať iné auto, modovateľné auto, napríklad nejaké auto stiahnutelné z webu a pritvárať mu nejaké tuningy a hrať sa s ním proste a editovať ho, pretože nebudeme editovať originál auto GTAčky, proste ako chápeme sa. Mám vás rád, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste sa tu zastavili. Už viete, ako proste pracovať so modelerom na základe importu. Ďalší diel editovanie aut. Čaute. Peace.